Ostáva nám posledných 8 súťažiacich. Nasleduje lovec krabov z ďalekého severu, Kazuhiko Akiyama. Pripravuje sa na štart. Prvým súťažiacím je lovec krabov z ďalekého severu, Kazuhiko Akiyama. Kvôli jeho problémom a zhoršujúcemu sa zraku sa tento 26-ročný muž musel vzdať svojho sna stať sa rybárom. Aj keď teraz študuje, aby sa mohol stať fyzioterapeutom, stále túži po titule bojovníka ninja. Napriek jeho problémom so zrakom sa mu podarilo prekonať prvé dva úseky. Dokáže tento nebojácny súťažiaci prekonať aj tento úsek a obhájiť absolútne víťazstvo? Najprv musí prekonať skok o tyči. Rozbieha sa, chytá sa tyč a s ľahkosťou sa dostal na druhú stranu. Akiyamu výraz tváre jasne naznačuje hrdosť na svoj výkon. Toto je dôvod jeho života. Ale čaká ho nová prekážka. Odnes krutky. Akiyama sa túto prekážku musí dostať čo najefektívnejšie. Naťahuje ruku a chytá sa ďalšie skutky. Akiyama sa jednoducho hojdá ako ľudské kivadlo. Chytá sa tretie trúbky. Akiyama sa bez emócií dotýka platformy. Teraz ho čaká ručný bicika. Zastavil sa, aby sa mohol natiahnuť. Utiera si svoje ruky. Chytá sa bicykla a pomaly sa dostáva cez špinavú zelenú vodu. Jeho ruky sa otáčajú. Akiyama má jediný cieľ. Zničiť Midoriya. Prekonal ďalšie krkášku. Akiyamovi zatiaľ všetko vychádza. Ale nasleduje cliffhanger. Jeho novo objavená seba dôvera mu pomáha prekonať tretí úsek. Začína svoj boj. Púšťa sa na cliffhanger. Akiyama má všetko pod kontrolou. Kúsok po kúsku sa presúva cez túto prekážku. Neuveriteľná ukážka sily a odhodlania. Rozkýval sa a dotýka sa platformy. Tento lovec krabov je v najlepšej forme. Načasovanie je všetko. Jeden zlý pohyb ho môže poslať do vody pod ním. Ako sa trúbka klže, vydáva tvrdý zvuk. Odpočinu.